Sa pripraví Miška Václavíková, Zuzka Šufliarská, Lenka Justichová, Patricia Chudiaková a Mariana Antalíková. Ale teraz už Kika Falťanová, Figaro, Koška Hostým, Lučenec. Tam to zváza, ona musí ostať v sedle, nemôže sa ako na motorke. Musí zrovna musí sedieť, lebo to ide ako na motorke. Už som spomínal, Figara, legendárneho koníka domáceho Koška z týmu a výborný učiteľ pre Kiku. Figaro má za sebou vo svojej športovej kariére aj výšky prekážok okolo 140 cm. Teraz 90 cm a Kika. Aj túto mám.